už je čas na druhú epizódu. Po 5 rokoch a 2 mesiacoch si kľakol na koleno. Obdobie plánovania svadby a začiatku nášho spoločného života aj napriek únavným dňom a dňom, keď som aj ja pochybovala o svojom zdravom rozume, boli... That's not a secret I'll never tell. Teda, len do konca série. Na dnešnú časť som sa veľmi tešila. Ako ste už mohli vyčítať z názvu, tak je o darčekoch pre moje družičky. Prvé, čo potrebujeme, je krabica, do ktorej darčeky dáme. Ja som kúpila túto krabicu vtedy. Pôvodne som chcela nejakú bielu, ale potom som objavila túto a vzhľadom na cenu som sa rozhodla pre ňu. Ako si môžete všimnúť, tak na vrch krabice som dala meno. Družičky 4, z toho jedna je zároveň aj môj svedok. Mená sú z fólie, ale keďže na jednu fóliu sa mi zmestili len 2 mená, tak som musela improvizovať a vybrať inú farbu. Žiadna mi nepasovala a tak som sa rozhodla pre kombináciu 3 fólií, ako môžete vidieť tu. Ďalšia vec, ktorú som im určite chcela darovať, sú župany, ktoré vlastne využijú aj na mojej svadbe, keď sa budeme chystať. Bude to vyzerať dobre na fotkách aj na videu. Chcela som, aby tie župany využili aj neskôr, takže pomenovanie družička som z nich vynechala. A presne preto, aby tie župany využili aj neskôr, som sa vlastne rozhodla, že tak nenápadne zistím, akú farbu by preferovali. Na Instagrame som v príbehu dala takú anketu, kde si mali vybrať zo 4 farieb, ktoré samozrejme určitým spôsobom ladili s farbami mojej svadby. A keďže župany musia mať rovnaké, tak väčšina vyhrala. A vybrali si takúto šampanskú farbu. Jedno z nich prehlasovali: župan som objednávala na Etsy, dole v popisku, potom nájdete link. A musím povedať, že som veľmi spokojná. Župan je naozaj kvalitný, je saténový, ale jemný. Páčia sa mi aj čipkované detaily na rukávoch a na leme. A čo chcete mať na župane, si môžete sami personalizovať. Či tam chcete písmeno, kvet, farbu písma, meno a aj pomenovanie. Ja som zvolila variantu len s menom. Pri mojej objednávke sa trochu pomýlili. Namiesto písmena M napísali písmeno N. A keď som to predajkyni napísala, tak automaticky mi poslala nový župan zadarmo. Čiže s komunikáciou som veľmi spokojná a teraz mám 2 župany.
zhodou náhod moje priezvisko začína na N, takže využijem obidva. Keďže chcem, aby sa pri chystaní na svadbu bola aj moja mamka, tak som jeden župan objednala aj jej. Jej je v modrej farbe a na chrbáte má napísané aj, že je mamka nevesty. Na župane nemusíte mať vôbec nápis. Alebo môžete zvoliť variantu s iniciálkami vpredu. Čo som takisto objednávala v predstihu, sú tieto fľašky, ktoré držia teplotu, čiže ju môžete použiť ako termosku a drží nápoj horúci, alebo do neho dajte chladený nápoj s ľadom a ten vydrží dlhšie studený. Tu si takisto vyberali farbu, s tým, že vôbec nevedeli, o čo ide. Mne sa najviac páčil tento čierny mramor a táto farba galaktickej oblohy. Objednávala som to z AliExpressu. Prišli pomerne rýchlo, veľmi dobre zabalené. Takisto link nájdete v popise videa. Fľaša stála okolo 10 až 11 eur. Mená sú vyrezané laserom a už som ich s nimi objednala. Pôvodne som chcela pohár, ale ten som nenašla taký, aký by sa mi páčil, takže budú mať termosky a možno ich aj viac využijú. A čo som objavila len náhodou, sú tieto veľmi milé srdiečka. Ktoré boli čisto biele. Tie som takisto personalizovala každej s menom. Môžu ho využiť na odkladanie šperkov, drobných mincí, kľúčov, aby ich nestratili, alebo na čokoľvek, čo len budú chcieť. Ďalej som im vybrala masky na tvár a tie už som farebne ladila. Tie, čo majú čierne fľašky, majú masku z Avonu značky Enyu Essential. A pri rúžových fľaškách je rúžová maska z DMK. Vyhľadzujúca a intenzívna hydratačná starostlivosť. Značky Balea. Ďalšou vecou sú tieto telové spreje. Je to samoopaľovací telový sprej pre mierne tmavú pokožku a vyživujúci suchý telový olej v spreji s argánovým olejom. Takisto ružová a zlatá. A posledná vec sú tieto gumičky, ktoré som kúpila v Sinsay. Boli v balení takto. Čiže som kúpila dve a rozdelila. Čierna k čiernej, ružová k ružovej. A v neposlednej rade je takýto osobný odkaz, ktorý som každej napísala.
snáď ich to poteší. Ako výplň krabičky som použila krepový papier, ktorý som nastrihala na tenké pásiky. Ja verím, že sa krabičky potešia. Mňa osobne by takáto krabička potešila. A zajtra jednu z nich odovzdám, takže ak sa mi to podarí natočiť, tak tu je potom video z reakcií. Dobre, už môžeš. Ďakujem krásne, čo to je a prečo? Viktória, a môžeme? Jej, to je aké pekné. Ježiš. Ó, ďakujem. To je k dnešnej epizóde všetko a už teraz sa teším na tú ďalšiu. Nevestám, slečnám a ženám celkovo prajem krásny deň. Inšpirovalo. Do čoskorého videnia. Vytešila. Prvé, čo potrebujeme, je krabica. Ja som kúpila túto. Yeah.